Olmertz. Ten dnes nie je úplne viditeľný v útoku. Isaksson, Elofsson nabil na strelu z prvej. Švédsko vedie 4-0. Teší sa Elton Hermansson. Tretí gól na turnaji pre krídlo švédskeho Modo. Využitá švédska presilová hra v posledných sekundách. Opäť po našom zbytočnom faulu v útočnom pásme inkasujeme a vidíme aj zmenu na brankárskom poste, kde sa má Hraňáka, strieda Denis Čolko. Nechcem povedať, že je to kruté, ale my sa potrebujeme vyvarovať takýchto zbytočných faulov, na takejto úrovni hrať v početnej nevýhode proti perspektívnejších hráčov pre najbližší draft NHL. Oštartoval nám teda finálový súboj Hlinka Gretzky Cupu na Trenčianskom zimnom štadióne medzi Švédskom a Spojenými štátmi americkými. A otvára sa nám prvým gólom dnešného duelu. Elton Hermansson po 10 odohraných sekundách prekonáva Bradyho Nolinga. Ale trúfnem si tvrdiť, že veľmi hraničná situácia zaváňala offsideom. Americká striedačka nereaguje, burcuje hráčov, aby ostali koncentrovaní, aby pokračovali. My sme ešte raz videli, ako sa Hermanssonovi na modrej čiare uhýbal spoluhráč a potom prekvap, alebo možno teda v jeho okolí. Zara, Švédi si pripravili nádhernú presilovkovú kombináciu, ktorá prináša znižujúci gól. Elton Hermansson, 3-4. No a Švédi dokonca dokázali využiť presilovku od dvoch mužov. No a to bol ešte ten trest Vida Meyera. Sila, koľko sa nehralo pri tých jeho posledných 9 sekundách, ale stále trestnú lavicu opustiť nestihol. To naozaj môže Američanov ešte draho mrzieť, každopádne videli sme, že Hermansson dostal. Ja, ett uttryck. Konstigt, men... Så skottet sitter ju! Elton Hermansson gör sitt tredje mål! 0-8! Här ser det bättre. Döjvold, kolla på den här. Det är ingen i vägen. Skott kommer, det finns en klubba där, men den kommer ganska... Det är väl Måns Karlsson ändrar på. Med sin vita, lätt igenkännliga klubba 2-1 här. Och det är Bengtsson som följer med upp. Måns Karlsson här och passning och skott i mål! Det är 2-0 Modo. Och Elton Hermansson är i så fin form just nu. Assist alldeles nyss. Här kommer 1-1. Vilken guldklimp de har fått fram här Modo. Elton Hermansson. Och det är ett mål som kommer alldeles direkt efter timeout. Vimmerby. 18-åringen avgör detta. Ja, det är klart han kan. Han lyfter upp den i krysset. Bonuspoängen till Modo Hockey. Och den så skickliga jättetalangen Elton Hermansson är det som stänger butiken den här långa hockeykvällen i Hägglunds arena. Och Elton Hermansson. Och Modo genom topping och Elton Hermansson och Modo den perioden. Men där Karlsson hittar topping. De förlänger vidare till Elton Hermansson.